Drahí bratia a sestry, milí veriaci a milí priatelia, milí diváci a milí poslucháči, všetkých vás srdečne takto na diaľku pozdravujem dnešnú štvrtú veľkonočnú nedeľu, ktorá nesie prívlastok Nedeľa dobrého pastiera. Božie slovo nám ponúka podobenstvo o dobrom pastierovi, v ktorom to Ježiš aplikuje a vzťahuje sám na seba, keď hovorí: ja som dobrý pastier, poznám svoje ovečky a moje ovce poznajú mňa, poznajú môj hlas a preto idú za mnou. Náš slovenský spevák Pavol Hamel má vo svojom repertoári jednu raritnú a menej známu skladbu s názvom Rátanie baránkov. A myslím, že táto skladba by mohla byť ústrednou piesňou pre tento čas, ktorý prežívame, kedy sa situácia s koronavírusom trošku zlepšuje a pomaličky sa aj v našej krajine, aj v okolitých štátoch začínajú uvoľňovať protiepidemiologické opatrenia v súvislosti s bojom proti koronavírusu. Život sa postupne vracia do normálu, do starých koľají, otvárajú sa prevádzky, obchody, ponúkajú sa znova niektoré služby. No a podľa vyjadrenia nášho pána premiéra, v druhej fáze uvoľňovania by sa mali otvoriť aj brány kostolov a veriaci by sa po dvojmesačnej prestávke znova mohli zúčastňovať na slávení verejných bohoslúžieb. V niektorých krajinách to už platí, napríklad v Nemecku alebo v Rakúsku. Aj v Čechách už veriaci môžu prichádzať do kostola, ale tieto opatrenia majú veľmi zvláštny a špecifický ráz, pretože ide tam o akési rátanie baránkov. Podľa nariadení hygienikov sa síce veriaci môžu zúčastňovať v kostoloch na svätej omši, ale v prvej fáze môžu prísť iba 15 ľudia. V druhej fáze potom neskôr môže prísť 30 veriacich, potom na svätej omši môže byť 50 ľudí, potom ďalej 100 ľudí sa môže zúčastniť na omši, až potom môžu vlastne prísť všetci, ktorí chcú. Je to teda, aj kňazi hovoria, si nevedia celkom predstaviť to rátanie baránkov, to rátanie, počítanie jednotlivých veriacich, že 15 ľudí si odrátame, odpočítame, ktorí môžu vojsť, no a ostatní budú musieť zostať mimo, vonku, za dverami. Aj pri čítaní Evanjelia Božieho slova o dobrom pastierovi si nemôžeme nevšimnúť, že aj Ježiš ako dobrý pastier je veľmi starostlivý, detailný a precízny v rátaní baránkov, v rátaní ovečiek, pretože hoci má pri sebe 99 oviec, ktoré zostali pri ňom, ale jedna ovečka zmizla, stratila sa, zatúlala sa, nie v jej. A Ježiš ako dobrý pastier si to všimne. Je to veľmi silný a hlboký pohľad niekoho, komu niekto chýba. A veď kto by si všimol, že zo 100 oviec jedna ovečka chýba? Kto by si všimol, že z kýla soli chýba jedno zrniečko? Kto by si všimol, že z litra vody chýba jedna kvapka? Ale Ježiš si to všimne. On má ten pohľad, pretože jemu nejde o rátanie, jemu nejde o počty, o štatistiky a čísla. Ale všimne si to preto, lebo jemu tá ovečka chýba v srdci, lebo jej osud mu leží na srdci. On ju má hlboko zapísanú vo vnútri. A tak aj my, drahí bratia a sestry, prežívame tento čas odlúčenia, to, že sa nevidíme, že sa nestretávame a už je to naozaj strašne dlho. Prežívame to tak ťaživo a bolesne preto, lebo to prežívame vo vnútri, v srdci. Lebo vy nám chýbate v srdci.
My kňazi sme smutní z toho, že vás nie, lebo nemáme svoje stádo, svoj Boží ľud, svojich veriacich. A v srdci to skutočne bolí a prežívame z toho smútok. Nepochybne, hoci nedávame dôraz na nejaké štatistiky, čísla, ale predsa len vyvstáva istá otázka, my sme trošku napätí aj zvedaví, ako to vlastne bude potom, keď už veriaci budú môcť slobodne prichádzať do kostola na svätú omšu. Pýtame sa, bude ľudí v kostole menej? Z dôvodu toho, že mnohí si zvykli na pohodlné sledovanie svätej omše v telke alebo cez internet. Alebo nás bude viac veriacich, ktorí si v tomto uplynulom čase uvedomili, že živé spoločenstvo pri slávení Eucharistie, pri slávení sviatosti je nenahraditeľné, že z týchto sviatostí, z tohto slávenia, z tohto spoločenstva plynú milosti a požehnanie, že v tom spoločenstve, v tom kňazovi je skutočne prítomný Ježiš Kristus, náš dobrý pastier. A tak, drahí bratia a sestry, už nám je dlho doma, už by sme chceli prísť do Božieho chrámu, už by sme chceli žiť skutočne normálne a táto kríza nás nepochybne všetkých veľmi zasiahla. Určite nám všetkým veľa vzala, ale myslím si, že nám aj veľa dala. Nepochybne sme mnohí zasiahnutí tými obmedzeniami a sa cítime ochudobnení, ale z tejto krízy môžeme výjsť aj obohatení. Nemusíme z nej výjsť len ako zmorené a sklesnuté ovečky, ale môžeme z nej výjsť ako víťazi, ako ľudia posilnení vo viere, v láske, v nádeji, v horlivosti, v zbožnosti a vo vzťahoch, vo vzájomnej citlivosti jeden na druhého. Drahí bratia a sestry, dnešná nedeľa Dobrého pastiera je už tradične dňom modlitieb, kedy sa veriaci modlia a prosia za svojich kňazov, za svojich duchovných pastierov a takisto aj za nové duchovné povolania, k čomu vás teda aj nástojčivo vyzývam a zároveň vás aj úpenlivo prosím o modlitbu za mňa, aj za všetkých ostatných kňazov a duchovných pastierov. Ale zároveň to platí aj obrátenie, že aj kňazi sa modlia za sebe zverené stádo, za Boží ľud, za svojich veriacich. A tak ja chcem vám aj dnes tlmočiť toto moje ubezpečenie, že v dnešnú nedeľu na vás veľmi intenzívne myslím, že sa za vás modlím a to preto, lebo mi chýbate v srdci, lebo srdcu dobrého pastiera chýbajú ovečky, nie preto, že chýba nejaký počet, že to nie je kompletné, ale každá jedna ovečka, každý jeden človek je dôležitý, má svoju hodnotu a keď sa stráca, keď mizne, keď človek sa kdesi zatúla, tak to naozaj bolí v srdci. A tak na vás myslím v modlitbách a vyprosujem vám aj pri dnešnej svätej omši požehnanie, sprevádzanie a blízkosť dobrého pastiera. Drahí bratia, sestry, milí priatelia, pieseň, ktorú som spomínal na začiatku od Pavla Hamela s názvom Rátanie baránkov, má v zátvorke uvedený aj iný podtitul, akýsi alternatívny názov, ktorý znie Zhasínam. Tak sa aj uvádza táto pieseň, tak sa aj volá. A chcem vám teda povedať, verte mi, že aj ja večer, keď zhasínam, tak rátam baránky. Jednotlivo, menovite, konkrétne myslím na každého jedného z vás, spomínam si na vás, na toho a na toho. A veľmi sa teším a mám v srdci veľkú nádej, že čoskoro sa budem môcť vidieť takto z očí do očí, z tváre do tváre, takto priamo, takto konkrétne, že budeme môcť znova tvoriť živé spoločenstvo a ďakovať Bohu
a Ježišovi, dobrému pastierovi, že nie v tejto kríze nás ani na sekundu neopustil, ani na sekundu nás nenechal samotných, lebo Ježiš je dobrý pastier, ktorému leží na srdci náš osud a náš život. On nad nami bdie, on nás stráži, on nad nami drží svoju ochrannú ruku, z ktorej prúdi požehnanie, pomoc a sila.